Aby ste docielili stály lesk nerezových drezov Blanco, je nutná ich pravidelná údržba. Ak dôjde k ich silnému znečisteniu, napríklad vodným kameňom, na ich čistenie môžete použiť čistiace prostriedky na nerez bez obsahu kyselín, napríklad CIF, nerez Fix alebo prípravok od spoločnosti Blanco s názvom Blanco Polish. Na penovú húbku si nanesieme malé množstvo čistiaceho prostriedku a jemne krúživými pohybmi vyčistíme celú plochu drezu. Nakoniec stačí dres opláchnuť čistou vodou a povrch vyutierame čistou utierkou do sucha. Na pravidelné čistenie nerezových drezov výrobca odporúča prípravok Daily Clean Plus. Prostriedok nastriekajte na znečistený povrch a nechajte krátko pôsobiť. Následne zotrite vlhkou handričkou a utrite do sucha. Takouto častejšou starostlivosťou o nerezový dres predídete usadzovaniu vodného kameňa. Prostriedok Daily Clean Plus môžete použiť aj na čistenie povrchov batérií Blanco. Prostriedok nastriekajte na znečistený povrch batérie a nechajte krátko pôsobiť. Potom zotrite vlhkou handričkou celú batériu a utrite ju do sucha. Takouto častejšou starostlivosťou o povrch batérie predídete usadzovaniu vodného kameňa.